Ahoj, ahoj, počúvaš rutinu beauty podcast magazínu Closer zo skupiny Sme, v ktorom kriticky a otvorene hovoríme o kráse a biznise s krásou. Moje meno je Týma Krausová a v Closery prinášam články, ktoré sa týkajú kozmetiky, beauty trendov či estetických procedúr. V rutine so svojimi hostiami a hostkami rozoberám skrášľovacie procedúry, fakty a mýty o ingredienciách alebo produktoch, a nechýbajú ani praktické rady, ako si môžeš ty zlepšiť svoju domácu rutinu. Mojou dnešnou hostkou je dermatovenerologička Michaela Blaško z Ambulancie estetickej a preventívnej dermatológie MySkin Lab v Bratislave. Rozprávať sa budeme o pigmentových škvrnách, teda o rôznych farebných fliačikoch na koži. O tom, čo ich spôsobuje a ako, ak vôbec sa ich môžeme zbaviť. Pani doktorka, vitajte v štúdiu. Dobrý deň. Ako často riešite v ambulancii otázky, ktoré sa týkajú pigmentových škvrn? Tento problém je naozaj veľmi častý a týka sa možno viac než polovice z nás, ak nie všetkých, pretože nie je pigmentová škvrna ako pigmentová škvrna a niekto k takejto pigmentovej škvrne zaradí aj znamienko alebo nejaký iný než tmavo-hnedopigmentovaný fľak, napríklad biely alebo červený. Uh -huh, k týmto rozdielom sa ešte určite dostaneme, ale presne ako ste povedali, ja som tiež našla viaceré zdroje vo vedeckých časopisoch, ale aj v komerčných štúdiách značiek, že nejaká forma hyperpigmentácie trápi až 50 ľudí na svete. A niektoré z týchto zdrojov uvedieme aj v poznámkach k podcastu, takže ak ťa zaujímajú, nájdeš ich potom v popise epizódy alebo v článku. A sú pigmentové škvrny, berme teda aj tie hnedé, aj tie iné farebné škvrny, zdravotný problém alebo estetický problém? Závisí lebo ako sme si už povedali, nie je škvrná ako škvrna mm -hmm. a aj niektoré maligné, čiže zhubné nádory sa najprv prejavujú ako v úvodzovkách nevinná škvrna, napríklad hnedá alebo rúžová. Tie rúžové sú väčšinou bazocelulárne karcinómy, čiže také semi polo polozhubné nádory kože. A tie sfarbené do hnedá alebo do čierna alebo rôznofarebné sú známkami vyslovene už maligného melanomu, čiže najzhubnejšie rakoviny vôbec. Takže naozaj to môže byť vážny zdravotný problém. Ale potom sú aj škvrny také tie nevinné, ktoré nepredstavujú nejaký zdravotný problém ani riziko ale vedia nás potrápiť v zmysle toho, že sa nám tá naša koža zdá škvrnitá alebo nepekná a že sa nás cudzí ľudia pýtajú, že čo to tam máš nad tou hornou perou alebo máš nejakú špinku na líci a nie je to veľmi príjemné z takého psychologického hľadiska. Uh -huh. Ak si na sebe všimnem nejakú škvrnu, tak kedy ju mám ísť riešiť do kožnej ambulancie, podľa čoho sa rozhodnem, že toto je problém alebo možno to je problém a treba to skontrolovať. Ja trošku verím aj na ako keby šiestý zmysel v nás, uh -huh. ľuďoch, že nám bol daný aj evolučne, že nás niečo upozornilo, že tak toto nie je v poriadku, tak aj intuícia nám vie veľa napovedať, lebo mnoho pacientov, to hovorím skutočne, že z 20 ročnej praxe, prichádza do ambulancie z nepokojených že vznikla im nejaká škvrna na koži, ktorá ich ako keby svojim spôsobom máta. Čiže nemajú z nej dobrý pocit. Nevieme, že čo to znamená, ale 90% z nich si diagnostikuje už tú malígnu, čiže zhubnú formu Samých. Ani uh -huh. o tom nevedia. Iba tým, že spozorňujú, že si všimnú, že niečo nové im vzniklo, niečo, čo sa im nepáči, niečo čo má buď škaredú farbu, alebo im to mokvá, alebo ich to svrbí, uh -huh. alebo prostě ani nevedia, z akých príčin, čiže prichádzajú veľmi včas. A potom sú takí, ktorí sa snažia to ignorovať a ako keby sa ich to netýkalo, a radšej o tom nechcú vedieť a podcenia to. A prídu už v štádiách, kedy sa to dosť ťažko rieši. Uh -huh. No a potom sú to aj také prípady, kedy naozaj človeku vznikne niečo, na čo si nedovidí. Napríklad na chrbte medzi lopatkami, najmä u ľudí, ktorí žijú sami, že im Nemá kto povedať, že máš niečo na chrbte, niečo, čo si tam nemal, yes. chod si to dať skontrolovať. Takže vtedy je to také, že za to nemôžu, že prichádzajú možno aj neskôr. Ale od toho sme tu my, aby sme šírili aj takú osvetu aby ľudia, ktorí niečo spozorujú, neodkladali návštevu dermatológa a dermatoskopické vyšetrenie, čo je vlastne onkopreventívny screening, by mal byť robený u každého z nás raz za rok. Takže ak ešte nemáš termín na tento rok, tak odporúčame sa objednať. Ideálne je ísť ešte pred dovolenkou však. My robíme tieto screeningy celoročne, uh -huh. nakoľko dnes už nie je taký úzus robiť niečo podľa ročného obdobia, lebo aj vďaka klimatickým zmenám je čoraz menej krajín, kde sa budú striedať ročné obdobia. Aj u nás sme si všimli nejaké odklony, že nemáme to už úplne také typické, ako to niekedy bolo. Teda ja mám 45 rokov, čiže si pamätám úplne iné zimy, úplne iné leta, <sík> aj jari, aj jesene. Takže v zásade ľudia dnes veľa cestujú celoročne, mm -hmm. čiže môžu prísť aj v decembri z dovolenky, z exotiky veľmi opálení. Čiže základnou podmienkou pre mňa, aby som správne vedela vyšetriť dermatoskopom znamienka je, aby bol čo najväčší kontrast medzi kožou a mhm. znamienkou, čiže ideálne neopálená koža a teda, aby to znamienko bolo rozpoznateľné. Jasné. Takže povedali by ste, že ak má niekto nejakú škvrnu a nie je si úplne istý, radšej nech ide, aj keby Aha. to nič neznamenalo. Presne tak. Prevencia mhm. je vždy lepšia a nakoniec aj lacnejšia ako liečba a tie maligné, tie zhubné nádory vznikajú mnohokrát, alebo myslím si, že viac denovo, čiže hneď vzniknú ako maligné, ale len časť z tých našich pôvodných znamienok má tendenciu sa zvrhnúť, ale nevieme to predpovedať, čiže tá preventívna prehliadka je veľmi, veľmi dôležitá. Poďme sa rozprávať o tom, aké druhy pigmentových škvrn existujú. My, keď sme sa o tomto rozprávali aj pred nahrávaním, tak hovorili sme aj o tzv. poruchách pigmentu. Je každá škvrna porucha pigmentu alebo je to niekedy niečo iné? Myslím si, že viac menej každá škvrna je porucha pigmentu, uh -huh. pretože koža by mala byť rovnomerne pigmentovaná. To vidíme u bábetiek, ktoré sa narodia, takže majú tú kožu naozaj takú hepku a jednofarebnú, pokiaľ sa teda nenarodia s nejakým kongenitálnym, čiže vrodeným znamienkom, névom, uh -huh. alebo sú aj rôzne iné stavy, ktoré vznikajú z hemoglobínu a to sú tie ohe sa to ľudovo povie, nevus flameus, čiže cievné malformácie, uh -huh. alebo hemangiomy, to sú tiež nezhubné tumory alebo nádorčeky z krvných ciev, takže môže to byť aj vrodené. Ale väčšina tých tmavohnedopigmentovaných škvrn, keď hovoríme najmä o tých zo slnka, tak sú získané. A potom sú to napríklad aj stavy, kedy nemáme nadmerné nahromadenie melanínu, čiže kožného hnedého farbiva, čiže nevytvárajú sa nám iba tmavohnede škvrny, ale aj svetlé škvrny. Škvrny, farby, bielej kávy alebo depigmentované škvrny. Ale tie môžu súvisieť aj s nejakým ochorením, alebo môžu súvisieť s autoimunitným ochorením, napríklad vitiligo, čo mm -hmm. je úplná strata pigmentu alebo sú to aj nejaké iné škvrny, ktoré sú napríklad sivé a značia nejaké ochorenie, napríklad pečenie alebo štítnej žľazy alebo nejakú malignitu, čiže rakovinu, ktorá sa vyvíja a môže sa prejaviť na koži, lebo naša koža naozaj je najväčší orgán nášho tela, má asi 2 m štvorcové a váži zhruba 15% našej hmotnosti a odzrkadľuje aj naše vnútro. Takže nám dáva najavo, aj ochorenie iných orgánov, ktoré sú menej dostupné našim očiam ako koža. Stretávate sa s týmito typmi aj v ambulancii, čiže nie len tie škvrny, ktoré máme zo slnka, ale práve možno škvrny, ktoré naznačujú nejaký systémový iný zdravotný problém? Áno, pretože kožné ochorenia alebo aj iné ochorenia prejavujúce sa na koži vytvárajú, teda na tej koži nejaké rozdielné farebné odtiene. Najčastejšie je teda červené, lebo ide mnohokrát o zápalové dermatózy a vlastne ten zápal nemusí byť priamo taký zápal, aký si väčšina ľudí možno predstaví, že je to hnisavý zápal, mm -hmm. ale práve taký iný, ten autoimunitný, alebo imunologický, alebo alergologicko-imunologický, čiže bez hnisu, iba so začervenaním a zápalením kože. Čiže áno, veľakrát nám chodia pacienti, ktorí majú prejavy na kože, v zmysle zmeny jej sfarbenia. Ak k vám príde pacient alebo pacientka a má nejakú poruchu pigmentu, tak čo s tým treba robiť? Čo je váš spôsob liečby? Ja vždy pacienta dôkladne vyšetrím, čiže síce príde a povie hneď, že prišiel som s touto pigmentovou škvrnou a ja poviem áno, ďakujem za túto informáciu, ale musím o vás vedieť oveľa viac. Mm -hmm. A pokiaľ ma teda hneď takto upriami, že jeho hlavný problém, s čím prichádza, je nejaký flak na koži, nejaká pigmentová škvrna, tak vediem aj tú anamnézu tým smerom, že sa ho veľmi dôkladne pýtam, koľko dní v roku trávi na slnku, kedy tá škvrna vznikla, ako sa vyvíjala, čo si na ňu dával, či sa niečo také vyskytlo aj u nich v rodine a podobne. Čiže pýtam sa dôkladne na alergologickú anamnézu, či má na niečo alergiu alebo nemá, či sa lieči, či chodí imunológovi, galergologovi, iným špecialistom, či má aj nejaké iné ochorenia alebo nejaké iné ochorenia prekonal v covide tiež bolo veľa pacientov, ktorým náhle vznikali všelijaké kožné problémy a oni ani nevedeli, že prekonali COVID, ale bolo to niečo, čo sa im prejavilo. Nemali vyslovene znaky alebo príznaky zo strany dýchacieho traktu, ale mali prejavy na koži a niekedy tá koža bola prvým príznakom tejto choroby. A čiže tá anamnéza je veľmi dôležitá, aj gynekologická anamnéza u žien a rovnako ja sa pýtam aj na zamestnanie. Niekedy sú takí prekvapení, že čo to chcem uh -huh. od nich, prečo sa na to pýtam, ale sú ľudia, ktorí napríklad pracujú v chemickom priemysle, kde sú vystavení rôznym nielen alergénom, ale aj mutagénom a toxickým Ládkám, alebo sú ľudia, ktorí pracujú, ja neviem, napríklad v záhradníctve a veľmi veľa dní počas celého roka trávia vonku, čiže tá expozícia vežiareniu je úplne iná a tá celková kumulatívna dávka, ako u ľudí, ktorí pracujú v kancelárii uh -huh. a podobne, alebo cestári napríklad, oni sú vystavení aj v tých nebezpečných hodinách priamému slnku, čiže veľmi podrobne sa s nimi rozprávam, alebo niekto trávi aktívne svoj voľný čas športovaním alebo nejakým športom, ktorý je vyslovene na slnku. Napríklad sú to kajakári, ktorí uh -huh. sú stále na vode a ešte tá voda, vodná plocha pôsobí ako zrkadlo, čiže odrazová plocha pre uvelúče, alebo aj lyžiari alebo horolesci. <laughs> Takže <coughs> sú niektoré voľnočasové aktivity aj také, ktoré nás môžu naviesť nejakým smerom diagnostickým. Čiže dôležité je sa porozprávať s tými ľuďmi. To je Nie. úplne najdôležitejšie. Nie, im niečo vlastne Nie. naslepo predpisovať. Ano. Vy ste už tu teda spomenuli niekoľko takých buď koničkov alebo zamestnaní, ktoré sú rizikové pre vznik pigmentových škvŕn. To znamená, že slnko je asi veľký vinník, pokiaľ ide o škverny čo iné ešte môže spôsobovať pigmentové škvrny. Ak sa poctivo vyhýbam slnku a budem žiť ako netopier a stále sa mi tvoria, tak z čoho to môže byť? Sú to rôzne faktory teda toho životného prostredia, ktoré sme už spomínali, ale sú to aj nejaké genetické predispozície, tie mm. väčšinou nevieme ovplyvniť, ale väčšinou tam treba aj nejaký provokačný faktor, aby sa prejavili. Potom sú to hormonálne zmeny alebo expozícia nejakým chemickým alebo toxickým látkam alebo užívanie niektorých liekov mm -hmm. alebo nejaká iná vnútorná diagnóza, ktorá môže spôsobovať napríklad ochorenie štítnej žľazy alebo nejaké iné autoimunitné ochorenia. Mm -hmm. Toto sú veci, ktoré sú, sú spôsobené niečím externým, ale je typické mať tmavšiu kožu, napríklad v okolí očí alebo v podpazuši. Tieto veci považujeme tiež za poruchu pigmentu alebo je to, že súčasť ľudského tela netreba s tým nič robiť? Toto zrovna, čo ste vy povedali, tak je geneticky dané, mm -hmm. že naozaj niektoré okay. niektorí ľudia majú tendenciu, že tá koža očných viečok je tmavšie sfarbená, od istého veku, uh -huh. alebo naozaj aj v tých priestoroch pazuši alebo v genitálnej oblasti, uh -huh. čiže tam máme väčšinou tmavšie pigmentovanú kožu. Ono, niektoré pigmentové škvrny vznikajú aj po zápaloch, po zápalových ochoreniach, či už je to akné, alebo psoriáza, alebo atopická dermatitída, ale u niekoho, kto je tmavšie pigmentovaný, lebo poznáme niekoľko fototypov, uh -huh. kde vlastne tie jednotka, dvojka, trojka sú skôr tie svetlé kože, zo svetl Svetlými vlastmi a svetlými očami môžu mať pehy, veľmi ťažko sa opália, respektíve vždy takmer sa spália, najprv mm -hmm. sú červení a až potom dochádza k tomu postupnému znednutiu, zatiaľ čo tie fototypy 4, 5, 6 sú tie prirodzene tmavšie pigmentované a tam môže dochádzať aj napríklad trením mm -hmm. a to je aj len kože o kožu k stimulácii tvorby melanínu, čiže tie miesta nám zostanú tmavšie pigmentované. Takže to sú takéto pigmentové škvrny alebo pigmentované oblasti, ktoré boli tmavšie pigmentované tým, že tam bol nejaký mechanický inzúd alebo nejaká mechanická príčina, mm -hmm. trenie. Takže vravíte, že som to vyhrala v genetickej lotérii? No, každý niečo vyhral v genetickej lotérii. Zaujímavé ma, že kde je hranica toho, čo sa ešte oplatí snažiť nejako vyrovnať, uh -huh. nechcem povedať, že vybieliť, ale možno zjednotiť s okolitou kožou a čo je nevyhnutné vôbec sa snažiť zjednotiť? Tak veľmi ja apelujem na prevenciu, keď uh -huh. hovoríme o pigmentových škvrnách, ktoré vznikajú zo slnka, lebo tam vieme urobiť prevenciu. Pri tých geneticky daných ťažko vieme niečo ovplyvniť, alebo ťažšie. A rovnako pri tých pozápalových hyperpigmentáciách alebo hormonálne spôsobených hyperpigmentáciách vieme ťažšie robiť nejakú prevenciu, ale vieme. Uh -huh. Tak uh, najľahšia prevencia je práve prevencia voči uvežiareňu, lebo v súčasnosti máme k dispozícii celý rad krémov, mliek, hmiel ano. alebo všeli čoho, fluidov každému podľa chuti, typu kože, alebo ak má aj nejaký problém kožný, čiže si naozaj môže vybrať čokoľvek, čomu bude vyhovovať, nemáme sa na čo vyhovovať, presne Áno. tak. A že toto je príliš masné, alebo toto je príliš suché, nie. Každý má možnosť si vybrať a naozaj tie krémy proti opalovaniu, ktoré majú účinný filter voči UVB, ale hlavne aj voči UVA žiareniu, čiže tie širokospektrálne, tie je väčšinou dostať v lekárniach mm -hmm. zakúpiť, lebo majú naozaj účinné filtre a naozaj fungujú a ich SPF, čiže Sun Protection Factor zodpovedá, keď majú 50, tak je to naozaj 50. Mm -hmm. Ale tuto zase je rad na nás, že si musíme takýto krém natrieť poctivo a v dostatočnom množstve. Preto aj ja, napriek tomu, že nie som úplne bladopigmentovaná, ale posledných 20 rokov sa naozaj neopalujem. Odkedy robím teda na kožnom, ale v minulosti som páchala hriechy tohto typu. <laughs> A, a vy ste teda ležali som, s Nubiankou áno, niekde na pláži. Nie tak, áno. Ale naozaj posledných 20 rokov nie. Uh -huh. Ale koža je orgán, ktorý si pamätá uh -huh. a neodpúšťa. On nám to všetko spočíta a počiarkne. Rovnako, ak si všimnete, vy to nevidíte, ale moje ruky. Tak to je taká príhoda, že ja som rodila celkom už v zrelšom veku a chodila som kočikovať a držala som Jasné. teda ten kočik presne, kolmo mi tie slnečné lúče na moje chrbty rúk dopadali. Okay, takže najdivokejšie chrbty rúk, preboha. Stále umývala, dezinfikovala, tak pri dotyku s bábetkom, uh -huh. tak som to veľmi podcenila. Uh -huh. A napriek tomu, že sa snažím ich teraz nevystavovať u a krémovať si ich poctivo, tak tie pigmentové škvrny mi vždy pri UV žiarení, keď už je naozaj, napríklad je toto jarné slnko je celkom silné, tak výjdu na povrch uh -huh. naspäť. Uh -huh. Že oni už tam teda ostávajú? Tá do cesta je otvorená uh -huh. a tomu pigmentu popresakovať a, a áno. Čiže aj keď ste sa pýtali, že čo s tým, tak takéto škvrny je lepšie im teda predchádzať aplikáciou širokospektrálnych krémov proti opaľovaniu, ktoré majú filtre voči UVB a to je to burning a bronzing, uh -huh. čiže žiarenie, ono neprechádza cez sklo ani cez mraky. A preto je dôležité mať ochranu v tom kréme aj voči UVA žiareniu, lebo to prechádza sklom aj oblačnosťou. Dokonca, keď je veľmi zamračené, môže byť toto UV žiarenie ešte paradoxne silnejšie. A my si myslíme, že nie je, lebo ho necítime. Ale ono je a je to veľmi zradné. A ešte sa zistilo, že vlastne UVA žiarenie má jednu zložku, ktorá je ešte nebezpečnejšia než to obyčajné UVA žiarenie a to je dlhovoľné UVA žiarenie, ktoré teda prenika cez oblačnosť, preniká cez sklo a čo je horšie, preniká hlboko do kože mm -hmm nezostáva iba na povrchu, čiže robí naozaj tie zmeny na genetickej, teda mutuje nám tie bunky a môže spôsobiť vznik rakoviny kože. Oba ho môžu spôsobiť. UVA väčšinou sme už aj z toho názvu, taká mnemotechnická pomôcka vyplýva, že UVA spôsobuje A ako alergia, alebo A ako aging, čiže starnutie a výrazné fotostarnutie. Takže na toto všetko si treba dávať pozor. No a keď už nám tie pigmentové škvrny vzniknú, tak sú nejaké spôsoby ich odstránenia. Taký úplne prastarý spôsob napríklad na tieto moje pigmentové škvrny, ktoré mám na chrbtoch rúk, je krioterapia, tekutým dusikom, on vie odlúčiť tieto pigmentové škvrny a vzniká na základe tohto zmrazenia alebo podráždenia kože ich ošúpanie a následne zahojenie kože rúžovou novou vzniknutou kožou, ktorú si ešte viac treba chrániť voči uvežiareniu uh -huh. ako tú pôvodnú, ktorá už nám trošku zhrubla a zdrsnila, zodolnila voči tomu uvežiareniu. Alebo sú potom aj iné metódy, kde vieme s tými škvrnami pracovať. Ale ako som už aj naznačila, nevždy sa nám to podarí úplne odstrániť. Respektíve, aj keď sa nám podarí úplne odstrániť, ako náhle sme nedôslední a nechránime sa voči uvežiareniu, voči slneniu, tak nám môžu vzniknúť znovu. A je to začarovaný kruh. Takže... Ako prvé si treba osvojiť to, že používame SPF -ko a že sa vyhýbame vôbec tomu, aby to vzniklo. Áno, tak ako si ráno umieme zuby, tak si nanesieme krém s SPF faktorom a viac je viac. Áno, <laughs> viac je viac, <laughs> áno. Hovorme teda konkrétne o tom, že ak už teda som urobila nejakú chybu, alebo napríklad mám pozapálové hyperpigmentácie a nemohla som im úplne predísť, lebo som mala treba s veľmi rozšírený zápal, podľa čoho sa majú ľudia rozhodnúť, či majú ísť k lekárke alebo ku kozmetičke? Má to byť treba podľa toho, ako veľká je tá škoda, alebo koľko ich mám, ako veľmi ma to trápi? Možno aj podľa budžetu sa dá rozhodnúť, čo by ste vy odporúčali ako takú rozstrelku? No, ja sa na to pozerám tak, možno je to veľmi subjektívne, ako ľudne ma môžete opraviť, <laughs> a že pokiaľ má človek problém, tak by ho mal riešiť s lekárom. Uh -huh. Ja si myslím, že uh, kozmetičky sú veľmi šikovné a majú veľa vedomostí v oblasti práce so zdravou kožou. Mnohokrát sa teraz už školia a preškolujú aj na nejaké problémy kožné, ale ja si stále myslím, že... Ak má človek vyslovene, že problém na tej koži, tak by ho mal riešiť s lekárom a následne v spolupráci s kozmetičkou. Pretože aj ja mojich pacientov, mnohých, ktorí majú napríklad akné, posielam s veľkou dôverou ku kozmetičkám, ktoré vedia pracovať s aknoznou kožou a majú s tým skúsenosti, pretože nie každý prejav akné je vhodný na mm -hmm. kozmetické ošetrenie. Čiže ja tiež e, si vyberám kozmetičky, s ktorými spolupracujem a viem, aké majú skúsenosti a vedomosti, aby v konečnom dôsledku toho človeka, toho pacienta nepoškodili. Ale v zásade mnohé majú také zručnosti, že môžu nejakým spôsobom pomáhať ľuďom aj zvládnuť ich pigmentové škvrny, pretože dnes sú dostupné prípravky aj v drogériách, aj v lekárniach, ktoré sú určené na domáce použitie uh -huh. alebo aj na profesionálne použitie a dokonca aj chemické peelingy, ktoré vedia zosvetliť alebo zjednotiť farebný oteň kože v koncentrácii napríklad keď hovoríme o ovocných kyselinách, v koncentrácii 20 patria do rúk kozmetičkám. Tie vyššie koncentrácie, napríklad 70 tie rozhodne patria do rúk výlučne lekárom. Uh -huh. Povedali by ste teda, že najlepšie poradiť sa s lekárom, možno ma pošle ku kozmetičke. Presne tak. Ale aspoň si pozrie najskôr on, že alebo ona, že ako to vyzerá. Presne tak. Ja si myslím, že toto je ten správny postup a ja si myslím, že by s tým súhlasili aj kozmetičky aj pacienti. Aké ošetrenia v ambulancii vy ponúkate na manažment pigmentových škrn? Hovorili sme teda o tekutom dusíku, ten je veľmi nepríjemný, ale teda určite účinný. Ja ho nezvládam veľmi dobre. Ale asi máte skúsenosť s bradavičkou, nie? Áno, áno, na nohách. Áno. áno intenzita použitia tekutého dusíka sa tiež dá regulovať, mm -hmm. pretože závisí od toho, čo chceme ním deštruovať. Mm -hmm. Pokiaľ nejaký tuhý Bradavičnatý výrastok, tak musíme pôsobiť veľmi hlboko, pretože to, čo vidíme nad kožou, je len špička ledovca a mnohokrát pokiaľ je táto bradavička na chodidle, tak gro tej bradavice je pod kožou, pretože my na ňu stúpame a ona nemá šancu rásť dovon, ale vlastne sa rozvíja viac vnútri, čiže tam naozaj musíme pôsobiť deštruktívne. ale pokiaľ ide o napríklad pigmentové škvrny, alebo aj akné, alebo rozaceu, tak tam vieme pôsobiť takou kryomasážou a to môže byť dokonca veľmi príjemné, mm -hmm. lebo to môže byť aj vo forme kriopílingu. Dnes sa vyrábajú aj veľmi dráhé moderné prístroje, ktoré fungujú na báze tekutého dusíka. Takže ten dusík sa dá použiť v rôznych intenzitách a vieme si to my regulovať a môže to byť veľmi príjemné ošetrenie. Dokonca stimuluje rast vlasov, keď robíme kryomasáž v oblasti vlasovej pokožky. Takže nemusíme ním iba deštruovať, ale môžeme ním aj masírovať. Okay. Čo sú a ďalšie možnosti? Ďalšie možnosti sú tie chemické peelingy, ktoré som uh -huh. už spomínala. Tie môžu byť na báze ovocných kyselín, alebo na báze retinolu, alebo na báze kyseliny trichloroctovej, uh -huh. dokonca na báze fenolu, čo už je teda ten najsilnejší a najhopší peeling a patrí výlučne do rúk lekára a keď sa robí na väčších plochách, tak dokonca je potrebný aj anesteziolog. Tuto ja si dovolím <laughs> vstúpiť. A ak máš chuť vygoogliť si fenolový peeling a práve ješ, <túžení> tak, to tak si ho ja. <túžení> Je to naozaj jeden z tých, ktorý teda dokáže premeniť tvár možno ano. aj po jednom použití, ale ano. asi by ste ho priemernému pacientovi len tak na Nie, ja ho ani nerobím. Uh -huh. A využívam skôr kyselinu trichlorodstovú, ktorá je taký ten stredný, stredne uh -huh. hlboký. Peeling vie mi veľmi... Dobre pomôcť a dnes sú aj také moderné peelingy, ktoré obsahujú niektoré aminokyseliny alebo peptidy, ktoré imitujú štruktúru napríklad melanínu a preto obsadia receptor pre ten melanín a vedia pôsobiť aj preventívne voči vzniku pigmentových škvrn, lebo keď je už receptor obsadený nejakou molekulou podobnou melanínu, tak ten melanín sklopí uši a odíde a nenaviaže sa tam a nevytvorí tú škvrnu. Alebo potom máme k dispozícii rôzne mezoterapeutické koktejly alebo roztoky, ktoré zapracovávame injekčne, alebo micronidlingom, nejakým dermapenom, do týchto škvrn je teraz na trhu veľmi nový, taký veľmi účinný preparát, celý taký profesionálny set k tomu máme k dispozícii a vynašiel ho biochemik, ktorý vie úplne presne, ako fungujú procesy pri vzniku pigmentových škvrn, uh -huh. tým pádom vie voči ním veľmi účinne vyvinúť nejaký prostriedok a vyvinú teda dva, aj chemický peeling, aj také koktejly, ktoré sa zapracovávajú teda injekčne. i <laughs> you A potom máme k dispozícii napríklad intenzívne pôzne svetlo, ktoré uh -huh. alebo lejzre, ktoré vlastne fungujú na princípe selektívnej fototermolízy. To znamená, že to foto vyžiarené svetlo premenia v koži na termo, na teplo a tým sa vlastne zdeštruje to, čo sa zdeštruovať má. Uh -huh. Nie je to úplne selektívne, ale väčšinou to svetlo, ktoré je pohltené tmavšou škvrnou, tmav kožou, Tak tam dochádza k tomu vybieleniu alebo zosvetleniu tej kože. A inde, kde tie škvrny nemáme, lebo nemáme k dispozícii vyslovene takú hlavicu, ktorá má veľkosť presne našej škvrny, Jasne. tak zase nám to pomáha v podstate vo fotorejuvenizácii, lebo to svetlo premenené na teplo nám opravuje elastické kolagenové vlákna, zahrieva a istým spôsobom spevňuje kožu mm -hmm. a obnovuje ju. Čiže musíme sa toho vôbec obávať a môžeme si to dať urobiť aj celoplošne, mm -hmm. čo je dokonca žiaduce, lebo keby sme ošetrovali len škvrny, tak by sme zase mohli dvojsť k opačnému efektu, že budeme mať z hyperpigmentovaných depigmentované ložiska. Jasné, takže treba aj celú tvár ošetrovať Áno, ideálne. čiže mikroihličkovanie a dokonca niektoré aj injekčné preparáty, ktoré majú napríklad obsahujú kyselinu jantárovú, mm -hmm. tá je v poslednom čase, aj takej liečebnej, kuratívnej medicíne populárna, lebo má bieliace efekty a má aj veľmi také, voláme to, že redermalizácia, čiže kožu obnovujúce efekty. Tak to je celkom široký diapazon. Áno, čo najšťastie. potvrdzuje, že treba naozaj ísť na konzultáciu a absolvovať ju podrobne, Aha. aby sme spolu vlastne si vedeli vybrať, že čo s tým. Mnohí ľudia ale buď nemajú vo svojom okolí kožnú lekárku, lekára, ktorému veria alebo mm. treba na to nemajú peniaze, aby išli na tieto ošetrenia a vyhľadávajú nejaké domáce riešenie. Ja keď som si pozerala, čo trenduje na sociálnych sieťach, tak sa odporúčajú aj rôzne prírodné zložky na domáce masky, najčastejšie kurkuma, ryžová voda, med, grecký jogurt, celá raňajková podľa mňa, mm. raňajkový bufet vznikne Ani. na tej koži. Čo si myslíte o domácich receptoch? No, ja som taký typ, že opatrný. Uh -huh. V detstve som chodila s detkom na rôzne bylinky, čiže zdravie z Božej lekárne v podstate uznávam, ale je tam veľké ale a veľmi veľa výkričníkov. pretože všetko, čo takto použijeme, je, že nie je evidence-based medicine, ale je to hokus pokus, uh -huh. ktorým si môžeme veľakrát uškodiť. A žiaľ je to veľakrát, že si uškodíme, mm -hmm. pretože sú to aj silné alergény a jednak obsahujú mnohé tieto spomínané alebo aj nespomenuté ingrediencie, také eterické oleje mm -hmm. alebo také látky, ktoré môžu viesť k vzniku pigmentových škvrn. Áno. Že majú opačný efekt. Čiže majú presne opačný efekt. Uh -huh. Ja by som to neskúšala, alebo ak tak na veľmi malom kúsku kože a takom, ktoré je zakryté, čiže nie je odhalené, uvežiareňu, lebo práve možno doma sa nám bude zdať všetko OK a iba si to umieme a ideme von, ale nejaké stopy, lebo koža je veľmi dobre vodivá a my veľmi dobre vieme, že ja keď používam nejaký krém s nejakou účinnou látkou na tvári, tak tá koža ho rozdistribuje všade a dokonca ho môžem stopy tohto krému nájsť aj na pete. Čiže úplne na diametrálne odlišnom mieste tela, mm -hmm. kde som si ho vôbec nenanášala. Alebo čo ešte ľudia alebo moji pacienti väčšinou často robia a si to neuvedomujú, je, že si niečo ošetria, mm -hmm. napríklad koleno nejakou masťou proti bolesti kolenia alebo proti opuchu, ale neumíjú si dôkladne ruky a potom si pošuchajú oko, chytia sa líca alebo krku a potom v súvislosti s UV žiarením a napríklad nejakou tou účinnou látkou v kréme, ktorý použili, alebo aj v týchto domácich babských receptoch, dochádza vplyvom UV žiarenia k takým bizarným hyperpigmentáciám, bizarných tvarov, mm -hmm. čo sú to frkance alebo rôzne otlačky. Mm -hmm. V lete napríklad rastlín, to je taká fitofototoxická reakcia práve z tých rastlín, ktoré sú inak možno aj liečivé, ale v kombinácii s inými, najčastejšie teda, keď už hovoríme o škvrnách, v kombinácii s uvežiarením, môžu pôsobiť až fototoxicky. Mm -hmm. Čiže bola by som veľmi opatrná. Raz som mala takú veľmi zlatú pacientku, ona mala asi iba 15 rokov a robila svojim rodičom limonádu a vytlačala do nej rôzne limetky, citrón, proste dala tam metu, iné bylinky a servierovala im to na záhrade, slnili sa zrejme a prišla s takými úplne frkancami, všade bola hyperpigmentovaná. No a takto sme spoločne, také stekance to boli, ako je stekala vlastne tá šťava z ovocia pozdlož pred lakti, alebo ju ofrkala na bruchu, na stehne. Tak to je presne to o čom hovoríme, že si urobíme hyperpigmentácie, na miesto depigmentácie. Boli by ste radšej, keby sme teda siahli, keď už tak po... Po niečom overnom. Uh -huh. Myslím si, že áno. Aké majú ľudia možnosti v domácej starostlivosti? Obrovské. Tým, že je to taký častý problém, tak farmaceutické firmy alebo kozmetické firmy na to reagujú ponukou po tomto zvýšenom dopite uh -huh. a naozaj máme k dispozícii celú plejadu účinných látok ktoré zároveň, tým, že sú určené na domáce použitie, majú také vlastnosti, že človeka alebo používateľa nepoškodia. To znamená, že sú tam overené ingrediencie, overené koncentrácie mm -hmm. a e, odporúčané aplikácie, či už je to ráno, napríklad vitamín C v rôznych formách, je dobrý používať, je to aj antioxidant a je dobré ho používať ráno, lebo nás aj chráni pred vznikom pigmentových škvrn, alebo sú aj úplne nové molekuly mm -hmm. na trhu, ktoré nás chránia pred vznikom pigmentových škvrn aj preventívne, lebo sa dokázalo zase vedecky a rôznymi prístrojmi, ktoré vyhodnotili to, že my na tej koži ešte viditeľne nemusíme vidieť tú pigmentovú škvrnu, ale pod kožou sa už chystá, pripravuje a čaká iba na to, kedy prepláva na ten povrch a ju aj skutočne uvidíme. Čiže máme k dispozícii aj séra alebo krémy, ktoré nás vedia ešte ochrániť pred vznikom pigmentových škvrn, mm -hmm. ale aj také, ktoré ich vedia vybieliť a obsahujú. Či už je to vitamín C, alebo kyselina azeláová, alebo ovocné kyseliny, kyselina glikolová, kojová, alebo sú to všelijaké preparáty s obsahom retinolu, čiže vitamínu A a jeho derivátov, ktoré sú tiež účinné proti aj pigmentovým škvrnám, ale sú to aj výrazné anti-agingové látky v kozmetike, ktoré sú vedecky zase dokázané, že sú účinné. Uh -huh. Jediné, čo vypichnem, je presne ako ste povedali, že... Zvyčajne je na obale napísané, ako často to treba používať. A my sme videli pri viacerých virálnych produktoch ja spomeniem za všetky jeden, a to je 30% peeling od The Ordinary, ktorý mm -hmm. kombinuje tiež AH a BH kyseliny, kde odporúčanie bolo 10 minút, teda až dvakrát týždenne a niektoré baby s tým chodili spať. Uh -huh, A vo výsledku, vo výsledku si spálili kožu, uh -huh. obviňovali z toho chvíľku značku, potom si asi dočítali tie informácie na webe. Takže z vlastnej skúsenosti viem, že je veľmi dôležité dbať presne aj na to, že ako často to používam. A možno aj to... aké množstvo, lebo niekto si tak... myslí, že viac je viac, tak v tomto prípade asi menej je viac. Viac je viac platí iba v prípade používania krémov proti žiareniu. Áno, netreba si minúť celé nie. sérum za týždeň, za dva alebo. Vo veľkosti hrášku zvyčajne stačí aj v prípade krémov alebo sér s obsahom retinolu. ďalšou účinnou látkou niacinamid, ktoré mm -hmm. reguluje tvorbu pigmentu, aj tvorbu mazu. Takže naozaj je veľké množstvo. Na výber máme na toho výber veľa. Na výber máme, áno. Mm -hmm. Niektoré sa kombinujú aj s ochranou voči UV žiareniu, čiže sú na denné použitie a tie na noc väčšinou teda nemajú ten UV filter, lebo mm -hmm. v noci sa zvyčajne nevystahujeme UV žiareniu. Ešte ma zaujíma, ako dlho by sme mali vydržať pri takejto kozmetike, pretože ľudia často už po pár dňoch alebo týždňoch majú pocit, že ah, to nefunguje, vyhodia to, kúpia si niečo nové. Mm. Ale pri škvrnách platí, že je to beh na dlhú trať. Koľko by som mala čakať? No, je to určite tak, že nám musíme sa ozbrojiť veľkou trpezlivosťou a trpezlivosť, trpezlivosť, trpezlivosť. A minimálne 8 až 12 týždňov, ja niekedy hovorím, že pol roka. Uh -huh napríklad v prípade kyseliny azelahovej. Je to zase účinná látka, ktorá v určitých koncentráciách je na Slovensku iba na predpis. Mm -hmm ale zase je tam evidence-based medicine napísané, že naozaj lieči dokonca aj také závažné prejavy hyperpigmentácií, ako je melazma, chloasma, čiže tie tehotenské masky sa tomu niekedy hovorí, čiže pigmentové škvrny, ktoré sú mapovité a postihujú kožu tváre predovšetkým a vznikli kombináciou uvežiarenie plus nejaké hormonálne zmeny, čiže najčastejšie počas gravidity alebo po pôrode, keď sú ešte tiež tie hormonálne hladiny iné zmenené, alebo pri užívaní hormonálnej antikoncepcie alebo inej hormonálnej liečby, čiže vyskytujú sa hlavne na tvári, na čele, nad hornou perou, na lícach, mapovité ložiska, uh -huh. pri poctivom používaní kyseliny azalaovej naozaj zmiznú. Ale treba to používať dôsledne ráno, aj večer a minimálne 6 mesiacov. To znamená, že stihneš minimálne 6-4 epizód rutiny, než sa zbavíš ah. pigmentových škvern, ktoré ťa trápia. A intenzívna ochrana voči uvežiareniu K tomu, Áno. lebo to je potom už alfa a omega, lebo tie pigmentové škvrny, ako náhle raz vynecháte krém proti opalovaniu, tak sú naspäť. Uh -huh. Oni sú potvorení, chcú sa prejaviť. My sme sa na začiatku bavili o zdravotných dôvodoch, respektíve o takých škodách, ktoré môžu byť zdravotne problematické alebo ukazujú na nejaký zdravotný problém. A teraz ku záveru sa už rozprávame aj o veciach, ktoré sú možno estetické a možno si niekto mávne nad tým rukou, že veď to nebudem riešiť, že či mám, či nemám škvrnu. Takže na záver mňa zaujíma, že aký má dopad to, že máme škvrny na duševné zdravie. Vidíte vy na vašich pacientoch a pacientkách, že ich to ovplyvňuje v tom, ako sa cítia vo svojom tele? Áno, ja sama mám takú skúsenosť, keď som mala nejaké problémy, mala som endometriózu a bola som liečená hormonálne, že mi vznikali pigmentové škvrny mm -hmm. a hlavne nad hornou perou a sa mi tak posmievali, že či mám fúzy. Čiže to bolo také nepríjemné, ale ja našťastie mám takú povahu, že sa ma to ako keby nedotýka, ale niekoho to môže extrémne zraniť a môže sa stať až takým plachým a naozaj výrazne ovplyvniť jeho duševné zdravie, jeho psychiku. Čiže naozaj pigmentové škvrny, najmä keď sú komentované nevhodným spôsobom okolím, čo v školách sa dosť často stáva, možno tí deti to ani nemyslia tak, mm. ako to na. Viznia, alebo ako sa to toho daného človeka dotkne. Takže áno, predstavujú problém a môžu niekoho naozaj raniť, hlavne komentáre okolia, Ale, alebo aj ten človek sa môže cítiť, ako keby bol špinavý alebo mm -hmm. nepríjemne, takže treba sa poradiť aj teda s dermatologom, či sa to dá riešiť. A ak by sa to nedalo nejakým spôsobom, že by to bolo naozaj predmetom nejakej choroby alebo vrodenej predispozície, čo by sa veľmi ťažko terapeuticky ovplyvňovalo, tak je na mieste navštíviť aj kľudne psychológa, aby si povedali, že toto nemôže byť niečo, čo bude mňa negatívne ovplyvniť a niekedy sa dá z toho urobiť aj prednosť, lebo je to niečo, čo nás môže od tých iných práve odlíšiť. Uh -huh a ja som sama rada nie úplne zapadnutá v tom mainstreame a nevadí mi nejakým spôsobom vyčnievať, pokiaľ je to teda rozumný spôsob. Jasné. Takže na záver radíme vyhľadať pomoc, ak treba dermatologa, ak treba tak aj psychologa a nezabudnúť na to, že pigmentové škvrny netrapia len teba, ale je to veľmi bežný rozšírený problém, na ktorý existujú už moderné aj pomerne pohodlné, nie až také bolestivé a bezpečné riešenia. Toto bola doktorka Michaela Blaško z Ambulancie estetickej a preventívnej dermatológie My Skin Lab. Ďakujem, že ste prišli. A ja ďakujem za dôveru a za pozvanie. Toto bol podcast do kráse Rutina, ktorý pripravuje magazín Closer zo skupiny Sme. Ja som Týma Krausová a o zvukovú stránku podcastu sa postaral Michal Jurík. Ak sa ti táto epizóda páčila, nezabudni ju ohodnotiť v podcastových aplikáciách a ak máš beauty otázku, ktorej by sme sa mohli v podcaste venovať, daj nám vedieť mailom na rutina.closer.sk. Pre viac obsahu o kráse, kozmetike, ale aj iných lifestyleových témach sleduj closer.sme.sk.